Skôr ako Ježiš kráča na popravisko Golgoty, tak rímski vojaci sa mu posmievajú, oblečú ho do šarlatového plášťa a na hlavu mu dajú trňovú korunu. Keď som bol prvýkrát v Izraeli a uvidel som krík, z ktorého bola zhotovená trňová koruna, tak mi prešiel mráz po chrbte. Vtedy som si uvedomil, aká to musela byť neskutočná bolesť, ktorú znášal Ježiš Kristus. Vtedy mi prišla na úm jedna pieseň. O hlava ubolená. Tento chorál krásne zhudobnil aj Johann Sebastian Bach a my si ho dnes vypočujeme. S trňovou korunou Ježiš Kristus potom kráča na Golgotu. A tam zaznie to krásne, dokonané. Dokonané za mňa, dokonané za teba, dokonané za nás všetkých, za naše hriechy. A nám nič iné nezostáva pri pohľade na Golgotský kríž, len povedať jedno veľké ďakujem. Aj majstri hudby to vedeli krásne vyjadriť, nie však slovami, ale melódiou. Záverečným tedeum od Max Regra chceme aj my poďakovať Pánu Bohu za všetko to, čo prostredníctvom Golgoty, Kristovho kríža a zmrtvých stania pre nás vykonal. Napriek ťažkej dobe spoločne prežíme veľkonočné sviatky oslavou Pána Boha za všetko to, čo Kristus pre nás vybojoval na dreve Golgotského kríža, aby sme nezahynuli, ale mali večný život. Prajem vám všetkým pokojné a požehnané veľkonočné sviatky.